V nasledovných minútach si povieme niečo o význame podnikateľského plánu, teda o tom, prečo je dôležité venovať čas zostaveniu plánu a jeho pravidelnej aktualizácii. Podnikateľský plán väčšina ľudí vníma ako zbytočný kus popísaného papiera, ktorého príprava len zdržuje pri vlastnom podnikaní. Pokiaľ hovoríme o ľuďoch, podnikateľoch, ktorí sú skôr prakticky orientovaní, ako napríklad rôzni remeselníci, tak k tomuto postoju rozumiem, hoci ho nepovažujem za správny. Čomu celkom dobre nerozumiem, je moja osobná skúsenosť s tým, že do podnikania sa bez akéhokoľvek plánu vrhnú aj ľudia, ktorí majú potrebné ekonomické vzdelanie a o užitočnosti plánovania počuli minimálne v rámci svojho štúdia. Priznám sa, že vo svojom okolí poznám aj niekoľko podnikateľov, ktorí uspeli bez toho, že by mali prepracovaný plán, avšak skutočne je veľa takých, ktorí rozhodnutie podnikať oľutovali. Vráťme sa však späť k našej otázke. Pri hľadaní argumentov v prospech plánovania som narazil na zaujímavú analýzu americkej konzultačnej spoločnosti Dun & Bradstreet, ktorá skúmala dĺžku trvania podnikateľského života amerických malých podnikateľov v 90. rokoch minulého storočia. Táto štúdia priniesla veľmi zaujímavé fakty. Napríklad, podniky o veľkosti do 20 zamestnancov mali v 90. rokoch minulého storočia len 37% šancu dožiť sa svojej štvoročnej existencie a len 9% šancu dožiť sa svojho 10. výročia. Ešte horšia situácia bola v tom čase v oblasti gastronomie, kde sa ukázalo, že len každá piata reštaurácia v USA bola schopná vydržať na trhu viac ako 2 roky. Samozrejme, tieto znepokojujúce fakty boli predmetom nadväzujúceho výskumu, ktorý ukázal, že v drvivej väčšine prípadov bol hlavnou príčinou sklamania podnikateľov nedostatok ich manažerských a podnikateľských zručností, ktoré by sme mohli popísať nasledovným spôsobom. V prvom rade to bola slabá znalosť riadenia podnikových financií, ktorú nasledovala slabá znalosť konkrétneho trhu. Medzi ďalšie závažné fakty patrilo podcenenie časových a finančných nárokov a precenenie svojich manažerských schopností. Veľmi zaujímavým záverom bola skutočnosť, že títo podnikatelia veľmi nezvládali delegovať svoju prácu, pretože si mysleli, že všetky úkony zvládnu predovšetkým najlepšie sami. Ďalším dôvodom bola nedostatočne premyslená koncepcia podnikania, ktorá viedla k tomu, že podnikatelia vykonávali príliš veľa nesúvisiacich aktivít, čím strácali zo svojho zorného uhla hlavný cieľ podnikania. Títo podnikatelia sa takisto príliš často spoľahli na názor svojich blízkych a známych a nevyužili možnosť poradiť sa s nezávislým odborníkom. Samostatnú kapitolu tvoria rodinné vzťahy a ich naštrbenie, ktoré viedlo do konfliktov v rodinnom podnikaní. Pre mňa osobne zaujímavým faktom bola tiež príčina, že príliš veľký objem finančných prostriedkov investovaných do štartu podnikania vyústil neskôr do neefektívneho míňania týchto prostriedkov. No a na záver možno povedať, že každé podnikanie je spojené s určitou mierou rizika, preto často objektívnym dôvodom bola aj v úvodzovkách podnikateľová smola, keď sa nachádzal v nesprávnom čase na nesprávnom mieste.
Ak sa nad príčinami zamyslíme komplexne, zistíme, že v drvivej väčšine išlo o tematické okruhy a o otázky, ktoré má pokrývať podnikateľský plán, a teda majú byť zodpovedané skôr, než sa vôbec do podnikania pustíme. Aby som však neargumentoval len analýzou amerických podnikov, na internete som našiel štatistiku Eurostatu, ktorá mapuje mieru prežitia podnikov v 5 európskych krajinách, konkrétne v Španielsku, Taliansku, Luxembursku, Fínsku a Švédsku. Z grafu vyplýva, že v roku 2002, ktorý bol štvrtým rokom činnosti podnikov založených v roku 1998, bola dosiahnutá najnižšia miera prežitia vo Fínsku a táto sa pohybovala na úrovni zhruba 52%. Naopak najvyššia bola dosiahnutá v susedskom Švédsku, kde predstavovala zhruba 68%. Súčasne sa vo všetkých sledovaných krajinách preukázalo, že podniky vznikajúce v odvetví služieb vykazovali nižšiu mieru prežitia v porovnaní s podnikmi, ktoré vznikli v priemyselných odvetviach. Hoci sa mi nepodarilo nájsť slovenskú štatistiku, myslím si, že situácia v našej krajine bude porovnateľná. Na nasledujúcom slajde si v niekoľkých bodoch zrekapitulujeme význam podnikateľského plánu. Predovšetkým podnikateľský plán dáva zmysel nášmu konaniu a dodáva energiu pri dosahovaní našich cieľov. Jeho písomné spracovanie nám umožní rozpracovať ciele na dielčie kroky a zároveň tým zabezpečíme merateľnosť cieľov. Tým pádom sa náš plán stáva akýmsi záväzkom voči nám samým sebe, ktorý, pokiaľ má písomnú podobu, nebudeme ho po čase zľahčovať. Napríklad, ak si stanovíme na začiatku roka cieľ 50 zákazníkov, tak po pol roku sa nám nestane, že tento cieľ prekvalifikujeme na 40 zákazníkov, a už vôbec na konci roka nebudeme spokojní s tým, ak sme získali len 30 zákazníkov, čo sa môže veľmi ľahko stať, pokiaľ by sme si ho na začiatku nezadefinovali a nenapísali. Ďalší bod hovorí o tom, že podnikateľský plán umožňuje podnik riadiť. Samozrejme, je to podobné, ako keby ste sa chystali na dovolenku autom do cudzej krajiny, ktorú nepoznáte, a nepozreli by ste si predtým mapu. Je veľmi pravdepodobné, že zablúdite a do cieľa buď vôbec neprídete, alebo prídete neskoro. No a v podnikaní je to podobné. Vašou mapou, tak povediac, je váš podnikateľský plán. Ďalší bod hovorí o tom, že podnikateľský plán nám poskytuje objektívny pohľad na naše podnikanie. A v čom je objektívny tento pohľad? No už len v tom, že spísanie podnikateľského plánu vás prinúti zhromaždiť veľké množstvo informácií o trhu a diskutovať s mnohými ľuďmi z rôznych oblastí, ktorí vás môžu, a teda aj majú, uviesť do reality. Tým pádom sa pôvodné predstavy veľmi často menia a toto skutočne zreálňuje vaše predstavy podnikaní, čo určite nie je na škodu. S týmto bodom súvisí aj bod nasledujúci, ktorý hovorí o tom, že počas plánu sa veľa naučíte. Samozrejme je jasné, že čím viac toho o svojom podnikaní viete, tým lepšie a s väčším prehľadom môžete reagovať na vonkajšie vplyvy, ako je napríklad nový konkurent a podobne. Samozrejme musím dať zapravdu všetkým tým, ktorí tvrdia, že všetko aj tak dopadne inak, ako sa pôvodne plánovalo, avšak proces plánovania má význam v tom smere, že vás naučí, ako najlepšie zmeniť plán.
V neposlednom rade je treba podotknúť, že plán je nástrojom presvedčovania záujmových skupín. Či už ide o to presvedčiť svojho spoločníka o potrebnej investícii, o budúcom smerovaní, alebo presvedčiť externé záujmové skupiny, ako je napríklad bankár, o tom, že svoje ciele viete a dokážete naplniť a že máte predstavu o tom, ako splatíte napríklad požičané peniaze. V nasledujúcom slajde som si pre vás pripravil screenshot finančnej časti podnikateľského plánu vypracovanej v Exceli, ktorá je dostupná pre registrovaných užívateľov portálu podnikajte.sk. Výhoda týchto šablón je tá, že výpočty v nej sú plne automatizované, čo znamená, že po zmene vstupných údajov sa výsledky automaticky prepočítavajú. Šablóny sú spracované pre rôzne odvetvia podnikania a môžu výrazne uľahčiť prácu ľuďom, ktorí vedia používať Excel. Osobne si myslím, že sú perfektnou pomôckou nielen pri plánovaní podnikania, ale aj pri štúdiu súvislosti medzi finančnými výkazmi, respektíve pri štúdiu finančného plánovania ako takého. Verím, že to je pre vás zaujímavý tip. Na záver mi dovolte citovať Briana Tracyho, ktorý o podnikateľskom pláne povedal: podnikateľ, ktorý má jasne a dobre prepracovaný plán úspechu, plán zaoberajúci sa všetkými stránkami riadenia podnikania, sa cíti oveľa viac sebaisto než ten, ktorý má pocit, že na plánovanie budúcnosti nemá čas. Ak máte dobrý plán, máte určenú cestu, ktorou pôjdete. Krátkodobé problémy a sklamania vám neprekážajú. Na všetko sa pozeráte z dlhodobého a objektívneho hľadiska. Na záver mi dovolte poďakovať sa za vašu pozornosť.